kultura Berouni. Pojď, Aďo. Majstr. Dobrá, Aďo! Aďo, doněsli. Spravila čas pro každé. Ty koko! Dobrý center! Pekně, Mišo! Tak pojď, Máťo, máš! Michal, pojď! Gól! Mišo, Mišo! A tak věc tomu. Chyby robí spíte. Spítaj sa tam. Totálne chyby robí. Hra príde o teší preber lopku na koku. No! Výborne! Komu zavrieť už je koniec? Už čo? Bez Pavlu? Je li možné? Ale čo nereklamujete, vej, bol sajde. Ty šerku, keď ti jebnem. Ideš pískať ako lokomotíva. Fol! Ty si ako to vyletí. Hej, dal prestav. Ani prestav, kým nedal napíť. Pozri, pozri. Hej, hej. Dobre, dobre. Toto by mal dať žltu. Dal. Dobre, ľudí. Poďme. Poďme sa rádiť, poďme. Krásne. Krásne. Ale otoč tabuľku do piči, tá sme prvý. To je druhá. Pýta si, Maroš! Tabuľku tak sme. Go! Chodí to nebol sám do piče! Hej! Fauli, pískaj! Veď ti hráč leží na zemi do piči! Ty koko! Čo? Bolo 4-3-3. Bolo 4-3-3. Bolo 4-3-3. Ale dopredu môžem piť. No piť môžeš, ale či nás poslúšte. Strieľaj! Ľudí! A pobraj, nedaj. A už je pozdne. Ej! Jak to robím šáhačka a teraz jsem otočená. Pánové, kedy jdeš do roboty? Na 7.